Brať našu planétu ako samozrejmosť je jednoduché, ale len dovtedy, kým si nezačneme uvedomovať cenu za jej poškodzovanie. Už dnes trpíme tragickými následkami prírodných katastrof. Dlhotrvajúce obdobia sucha striedajú ničivé búrky, povodne a následná erózia pôdy. S vysokými teplotami prichádzajú čoraz extrémnejšie vlny horúčav, ničivé požiare a tiež sú a budú ohrozené vodné zdroje. K tým, ktorí sa rozhodli zabojovať s klimatickou zmenou, patria ľudia z Fakulty záhradníctva a krajinného inžinierstva Slovenskej poľnohospodárskej univerzity v Nitre. Ich návody, ako v zdraví prežiť extrémy počasia, vám predstaví film Príležitosť pre zmenu a tiež Envirocentrum SPU v Nitre. Študenti fakulty hľadali a našli príklady dobrých klimatických opatrení na poliach, v sadoch, pri korytách riek, na zelených strechách či dažďových záhradách. Možno vám to pomôže zorientovať sa pri hľadaní vašej cesty klimatickou zmenou. Možno pochopíte, že štúdium na Fakulte záhradníctva a krajinného inžinierstva v Nitre môže byť pre vás to pravé. Príďte do Envirocentra a dozviete sa viac. Máte príležitosť pre zmenu.